Vulgarizmy a slovník 4. cenovej skupiny. Ján Slota dnes v relácii STV opäť potvrdil, že servítku si pred ústa nedáva. S mierne zhoršenou artikuláciou urážal slovenskú diplomáciu, moderátora a zaútočil aj na svojho koaličného partnera stranu Smer. Ján Slota prišiel do STV na svojom luxusnom aute, ktoré sám aj šoféroval. Najskôr prirovnával emisie k plynatosti moderátora. Aj vy máte tie vzduchy, osobné vzduchy. Hej, áno. To na nášho plynu, s prepačením vášho a môjho plynu, bude ani jeden cent. Myslíte, že máme až tonu? Ani jeden cent. No, myslím si, že za celý život by ste môj to vyprodukoval. Jak sa dívam na vás, možno, že aj viac. Zahraničná diplomácia začína a končí v tom, že trčí niekomu z ryti. Pán predseda, nie, toto nepoužívajme takéto vulgárne výrazy v... A čo je na tom vulgárne? To je normálne odborný výraz. Čo ten rozpráva, takýto odvalý ide do STV, je to hanba pre Slovensku jeden tento Slota. Sme jak všetkia Slovácia, keby sme boli ožralé svine. Doktorka, musím vám povedať, že skutočne ste obdivuhodné hlúpa. Ale skutočne. No tak, to je Horota Transky. Aby ste vedeli, že to nie je nejaká maďarská sviečka menom Turu. To je Horota. Ján Slota čelí ďalšiemu škandálu. V garáži parlamentu mal hrubo nadávať policajtke. Ty okamžite pusť môjho šoféra. Kto si ty? Na čo si tu? Ako sa voláš? Ty Podľa policajtky mohol byť Ján Slota pod vplyvom alkoholu. V danej veci ešte uvádzam, že poslanec Ján Slota javil známky požitia alkoholu. Urážky, vyhrážky a vulgarizmy z úst Jána Slotu na verejnosti nie sú ničím výnimočným. My pôjdeme do tanko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Strapata pani, ktorá je skutočne strapata, sa tu vyhráža. Dáva otázky predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorému nesiaha ani po opätky jeho topánok. To ako my sme špíny, teraz myslíte novinárov, alebo... Vy konkrétne, vy ste špína. To sme neboli my takí bastardi, že by sme udávali svojich vlastných. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Malými koníkmi dokonca. Keby ma holandská vláda poverila, ja by som veľmi rád tú stranu vystavil. Že všetky tie... Mali krpatý Dzurinda začal o mne rozprávať, že som vypálnik. Povedzte mi, čo som povedal vulgárne. Nebudem to opakovať. Som povedal malý krpatý, čo je na tom vulgárne? Je malý a krpatý je takisto. Čo je na tom vulgárne? Národný Ján Slota opäť vystrájal. V jednom z bratislavských podnikov značne posilnený alkoholom prezentoval svoje názory. Nezaobišlo sa to ani bez značnej dávky vulgarizmov. No a nám sa z toho podarilo nakrútiť exkluzívne zábery. Prišiel Ján Slota do podniku už poriadne opitý. Údajne až tak, že si myslel, že nie je v Bratislave, ale v Žiline. No zákazníkov poriadne nahlas presviečal o svojich názoroch. Takže nech žije Maďarská republika. A čo mi tu budeš ty brať na slovenskom území? Tí starí Maďari, ktorí prišli na tých malých, škaredých, uňatých koníkov, čo už hovorím 350. raz. Áno, to boli Mongoli, to boli mongoloidné kmene zo stredu Ázie. A my tu stále len rozprávame a kňučíme, jak taký kňučiaci, zdochynajúci pes a strkáme sa niekomu s prepačením do zadku, a nechceme vidieť skutočnosť, ktorá je tu skutočná. Chcel by som ešte povedať na to, na tie úražky, ktoré sa sypali z tej špinavej papuly. Pán Mikloško, vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Myslím, že až toho toľko nevypijem, keď stíham ešte jazdiť na koni, pilotovať lietadlo, jazdiť na rýchlych autách, povedal, na rýchlych motorkách. Nie. Tak svoje štaty, čo to robia zároveň. Ja začínam sám seba obdivovať. Jak to všetko zvládam? Keď stále niekto hovorí, že ma videl niekde opiteho, alebo niečo podobné. Veľmi nechutné, keď si to človek len predstaví, tak, že jak ten to chlap tomu druhému chlapovi, jak to robí. No je to hnus. Je to proste, sa dvíha človeku žalúdok. Dá sa povedať. Ja neviem, že jak by... keby ste vy bol, alebo ty keby si bol, vieš, a keby si mal svojho priateľa, jak by si mu spravil dieťa, alebo niečo podobné. To nie je pravda, toto ja by som sa na to nemohol pozerať, lebo by som sa povracal. To si No počkajte, veď ma nepriušujte. 20 sekúnd majú páni ešte, ale prosím vás, netrepte tu.
toto je verejnoprávna televízia a na to sa potrebujú diváci pozerať, aby si vypočuli názory naše, nie vaše. Takže táto televízia platená z daní všetkých tých, ktorí sa na to pozerajú, nie len z vašich daní. Takže neprerušujte, prosím vás. Skúsme to možno pán Slota skrátiť. Ivan Guruča, ja som mal tu teraz priestor 15 sekúnd, ostatní mali podstatne väčší. Tak sledujte potom časomieru a potom buďte objektívni. Tak skúste to skrátiť. A to, čo rozprával túto predkladateľ, no neviem, tak teda vás nepoznám vôbec. Ja som sa čudoval, že vôbec tu sedíte niekde. Niekade, neviem, skade ste spadol z neba, ale budiš, no. Budiš, keď už tu rozprávate tie svoje nezmysly. No a keď som počúval, neviem, v teatrojke, pán poslanec z Martina, ale aj vám som prezvisko zabudol, Janiš, no keď som vás počúval, no tak to bolo komické. Ja som, no, to bolo niečo neskutočné. To bolo niečo neskutočné. Som to vyrátal, 13 razy ste zopakovali to isté. 13 krát. Ja už som si myslel, že neviem, či som ja mentálne retardovaný, alebo vy. Ale aby sme sa tu skutočne nepredvádzali, veď to je úplne trapné sa ukazovať ľuďom, keď si niekto myslí, že tu sedí na zadku, tlačí gombíky a ešte si myslí, že robí. Tak to je nehoráznosť. To je nehoráznosť. Už skutočne šetrite nás, časovo šetrite, odhlasujme to, buď tak odhlasujeme, alebo tak odhlasujeme. Len prosím vás, netarajte a netvárte sa, jak ťažko pracujúci ľudia. Ja vás o toto prosím. Nechcem sa vrácať do minulosti. Jak zavádza slovenskú verejnosť, jeden zasran, ktorý obalamutil takýmto chrapuňom, nemením sedieť tu za jedným. A keď skutočne je to vaše slobodné ľudia rozhodnutie, pán dajú takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí do, na psychiatriu hlási, tak pán Boh neochraňuje slušnosť. Prosím, zachovajte slušnosť. Dobre, ďakujem pekne za váš názor. Dobre, krátka reakcia, poďme. Krátka reakcia.